Pred zápasom 12. kola 2. triedy Liptovského futbalového zväzu vo futbale bolo domáce Ilanovo na prvom mieste a hosťujúca Lubela druhá. Ilanovo okúsilo v minulosti aj silu piatoligových mustiev a tak nenechalo pred zápasom nič na náhodu. Lubela sa snaží o postup do prvej triedy už niekoľko sezón a tak sa v Ilanove očakával špičkový zápas. Napriek tomu, že hostia prišli do Ilanova v oklieštenej zostave, začali nebojácne a strely Oška a Suchého boli nebezpečné. Gólom pohrozil aj domáci Lehocký, radosť mu však zmaril Oško, ktorý vykopával takmer z bránkovej čiary. V druhej časti prvého polčasu kopala Lubela priamy voľný kop, zahrával ho Suchý, ten presne našiel Oška, ktorý hlavou prekonal Stankovianskeho. Začiatok druhého polčasu patril taktiež Lubeli. Najskôr hlavičkoval tesne nad bránku Ilanova Tomčík, potom jeho únik Stankoviansky kryl. Tomčík mal aj ďalšiu vážnu šancu, no tentoraz jeho hlavičku zastavila tyč. Potom sa hra otočila a v závere Lubelu domáci poriadne zatlačili do obranného pásma. A zda najväčšiu šancu Ilanova spálil Hrbe, keď Miškovskému pomohla iba tyč vlastnej brány. Na skóre sa už nič nemenilo ani do konca zápasu a tak Ilanovo podľahlo Lubeli 0-1. Bol to veľmi dôležitý zápas, vzhľadom k tomu, že sa stretli mužstvá z prvého a druhého miesta. Dneska sme odohrali jeden veľmi dobrý zápas, pretože chlapci pristúpili k nemu maximálne zodpovedne, aj vzhľadom k tomu, že nám chýbali viaceré opory už z takých alebo onakých dôvodov vylúčení a rodinné problémy a takéto veci, ale zahrali sme veľmi slušný zápas. Na samotný zápas, pretože išlo o hru o prvé miesto, sme sa dôkladne pripravovali, mali sme málo informácií o superovi, takže sa nedalo detailne na jednotlivých hráčov pripraviť, ale hráči podali výkon, ktorý som očakával bez koncovky, čo by znamenala góly. Pavol Tomčík, televízia Liptov.